ako vyzerá tá hodruša. Hlavne tie cesty naše. To asi najviac. Počkaj. Vidíš ma za chvíľku. A kde konkrétne? Nejaké konkrétne miesto? To asi po celej hodruši je taká táto cesta. Tá ma najviac asi tak znepokojuje a... Hlavná cesta, tá je taká, že človek keď ide, tak má pocit, že ide po tankodrome na aute. Takže asi to. V prvom rade súhlasím s ňou, je to pravda, že komunikácie sú v takom stave, ako sú. Pre tento rok sme vyčlenili v obecnom rozpočte 32 000 eur na údržbu komunikácií miestnych. Samozrejme, že je to rozdelené na zimnú a letnú, ale 13 000 je vyčlenených na údržbu ako rekonštrukciu komunikácií. Treba si však uvedomiť, že obec Hodruša Hámre má vlastných komunikácií, teda miestnych komunikácií, niečo cez 40 km, čo je dosť veľká záťaž na rozpočet, ale treba tiež povedať, že nebudeme rekonštruovať tie cesty, pod ktorými sa nachádza vodovodné potrubie, ktoré je v dezolátnom stave. Pretože máme skúsenosti s tým, že keď sme rekonštruovali takúto cestu a pustili sme tam nejakú ťažšiu techniku, napríklad aj vibračné valce, ktoré musia ten asfalt vlastne zavalcovať, sa nám stalo, že o 2-3 dní sme museli znovu, alebo vodári znovu rozkopávali tieto cesty. Tým pádom máme dohodu s vodárňami a kanalizáciami stredoslovenskými, že prv, než budeme realizovať takúto opravu, alebo respektíve väčšiu opravu, ako súvislý koberec, tak budú, oni si vymenia tieto potrubia pod týmito cestami, ale záleží to aj od ich finančných prostriedkov. A čo sa týka cesty, ktorá je vlastne vo vlastníctve vyššieho územného celku, to je tá tzv. Hlavná cesta, je to otázka na nich teraz, tento rok, by sa mala rekonštruovať, alebo viac menej spraviť nový koberec o dĺžke 2,2 km od Tergotne až po takmer námestie v Banskej Hodruši. Dobre, vráťme sa ešte k tým vašim komunikáciám, teda a chodníkom, treba k tomu ešte pridať. Tam tá dohoda s vodárňami, to je niečo už konkrétne? Sú tam nejaké konkrétne termíny a konkrétne úseky, že oni to chcú rekonštruovať to svoje vodovodné potrubie? Po dohode je vlastne dosť problémová cesta od Ružovej ulice, takzvanej v Dolných Hamroch, po Cintorín, kde vlastne sa prichádza aj na nové sídlisko, kde je vybudovaných nových 80 bytov. A vlastne tá cesta je tiež v dezolátnom stave, ale v tej ceste sa nachádzajú od plynu tri vodovodné potrubia a jeden optokábel. Pokiaľ tieto veci, plyn nie je problém, optokábel nie je problém, ale vodovod je problém, pretože obávame sa toho, lebo tie niektoré potrubia sú ešte z 30. rokov minulého storočia, takže skôr či neskôr budú musieť ich opraviť, ale nemá zmysel robiť nový koberec, keď by prišlo k opravy týchto potrubí. No ale už je teda, chcem sa dostať k tomu termínu, že oni s tým uvažujú, alebo majú to dokonca naplánované. V tomto roku bol prísľub, že by mali robiť výmenu v tejto lokalite. A ostatné lokality sú naplánované podľa harmonogramu. Dobre, tú sumu, ktorú sme tu povedali, to je práve na potom opravu tejto cesty, alebo je to... To je všeobecne aj niektoré veci, pretože takisto máme problém so zosunom pôdy na ceste v tzv. Doline Špicipiark, kde po prívalových dažďoch sa nám zosunula cesta a je potrebné ju opraviť. Začali sa tam prvé sanačné práce na spevnenie toho koryta jarku, ktorý sa zosunul a následne by mala prísť k oprave tejto cesty. Dobre, a v iných to stále sa rozprávame o tejto dolnej časti? Nie. V podstate. No tam ten špicipiak ráno, ale chcem sa spýtať hlavne na tie okrajové časti, alebo teda ako to nazvať, ako sú tie kopanice, ktoré patria tiež pod Hodrušu, že či aj tam je nejaká naplánovaná?
Tam je naplánovaná oprava miestnej komunikácie, aj keď mnohí si to neuvedomujú, že je to miestna komunikácia, pretože štátna komunikácia na Kopanice patrí len po odbočku do Rýchňavy. A vlastne od Rýchňavy po časť Dômky je obecná komunikácia ako miestna komunikácia. Tam je naplánovaná rekonštrukcia a respektívne oprava výtlkov svojpomocne za veľkej podpory miestnych hasičov na Kopaniciach, kde obec poskytne materiál a po prísľube by mali títo miestni hasiči tieto výtlky poupravovať. Poupravovať svojpomocne. Svojpomocne. Ale presne, to sa rozprávam len o nejakom zasypávaní, nejakým materiálom, či nie, o nie, asfalte? Ono, to sa rozprávame o normálnom asfalte. Vlastne, to hasiči zvládajú dávať asfalt? Hasiči ako takí, dve tretiny z nich je zamestnaných o regionálnej správy ciest, alebo o diaľničnej spoločnosti, takže majú skúsenosti s tým, ako sa to pracuje. Takisto my zapožičiame potrebný materiál, čo sú ako vyfrezovanie, aktivační pracovníci pozametajú tieto vyfrezované miesta, následne sa budú tieto miesta penetrovať a už postup vedia títo spôsobili ľudia, ktorí vlastne sa s tým zaoberajú vo vlastnom zamestnaní. Uh-huh. A to sú aj vlastne hasiči dobrovoľní. Tak teraz tomu už rozumiem, že to dokážu aj hasiči, hej, teda nie, že by som ich podceňoval, ale predsa len. Dobre, ešte dostaňme sa k, to sme sa rozprávali o vašich cestách, ale máte tu aj, keď teda možno nie veľa, ale aj chodníky. Bude sa niečo robiť aj s chodníkmi? Chodníky, väčšinou sú to chodníky Banskej Odruši, teda tie nie sú spevnené. Sú chodníky, ktoré sú aj v Dolných Hamroch, aj na Kopaniciach, ale chodník najväčší bol kedysi do závodu Sandrík, ak si ho dobre pamätáš. Takže ten by sa mal trošku zrekonštruovať, zábradlia hlavne. A chodníky sme uskadili. Je problém, sme uvažovali aj nad chodníkom popri hlavnej ceste, hlavne čo sa týka školy, škôlky, pretože tam sú najväčšie problémy, len tam je problém trošku s majetkoprávnym vysporiadaním týchto pozemkov a dosť je problém, kde ten chodník umiestniť, nakoľko cesta je sama o sebe dosť úzka, aby sme ešte robili chodník tam. Zužovali v podstate cestu. A ten chodník, ktorý si teda spomenul, ten asfaltový chodník smerom k Sandríkom, teda to zábradlie oprava, to sa ešte plánuje tento rok? Či to je taká dlhodobá vízia? Nie je to celkom dlhodobá vízia, lebo to zábradlie sa opravuje priebežne, ale pravidelne ho aj natierame, ale chceli by sme ho takto tento rok, možno, že ešte by sa podarilo, hlavne tie úseky, ktoré nás čakajú, ktoré sú viac menej odhrdzavené alebo sú nejako poškodené, opraviť. Neviem presne, lebo to nesledujem, teda vašu obec, ale takýto rozpočet alebo takáto suma na cesty a komunikácie je u vás bežná a každoročná, alebo sa môže aj navýšiť alebo opačne znížiť budúci rok? Predtým bola skôr nižšia, ale na základe požiadaviek poslancov aj vlastne skutočnosti, ako sa cesty nachádzajú, bolo by skôr potrebné ju navyšovať a nie znižovať opravu ciest, pretože tie cesty nie len v našej obci, ale všeobecne sú známe, že sú v takom stave, ako sú. Čiže doslúžujú, čiže je tu asi ten vývoj smerom hore, teda navyšovať a opravovať. Podľa mňa by som bol viac za to, aby sa zvyšoval, pretože tie cesty potrebné opravovať a určite nás to počká.